tento ročník vznikli opäť iné atraktívne, zaujímavé diela, ktoré dokážu pritiahnuť návštevníka. Naozaj môžem povedať, že ide o taký výnimočný projekt prepojenia prírody, človeka, umenia danej lokality. Veľmi ma teší vidieť toto dielo na mieste a je úžasné vidieť, ako s ním ľudia interagujú, ako sa ho dotýkajú. Dielo vo verejnom priestore má úplne iný charakter ako v priestore súkromnom a inak doplňa to prostredie. Sme známi s tým dubom a ja si myslím, že to ozaj to tu pasuje. Takže ma to potešilo, že vlastne doslova je to jak mohyla v podstate, pamätník pre les, by som povedal až tak. Dielo sa nám veľmi páči, tu žijeme v prostredí týchto krásnych lesov a toto dielo veľmi harmonizuje tu so všetkým. Do tohto celého diania prinášame aj zamyslenie sa nad tým niečím citlivým, zamyslením sa nad tým, ako sa správať možno s rešpektom k prírode a takýmto spôsobom pozvať návštevníka do Košického kraja.